návrhu rozpočtu zahrnúť, pán Plenster má rozpočet, koľko by to asi tak stálo, to znamená, že sumu peňazí sme do toho posunuli. Dobre, potom by sa do plánu, keď budeme pri sociálnej komisii. Tak poprosím, ešte má niekto do rozpravy niečo? Pokiaľ nie, poprosím návrhovú komisiu. Uznesenie číslo 334/2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkovej berie na vedomie informácie o činnosti Komisie na ochranu verejného poriadku zo zasadaní dňom 20.12.2013 a 17.1.2014. Kto je za? Ďakujem všetci. Prejdeme na ďalšie uznesenie. Uznesenie číslo 335/2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkovej schvaľuje plány činnosti Komisie na ochranu verejného poriadku a návrh finančného rozpočtu zvýšený o 300 eur na bráno-športovú akciu na rok 2014. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Jeden. Kto? Pán Koťman. Dobre, prejdeme na ďalšie uznesenie. Uznesenie číslo 336/2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové v zmysle metodickej príručky pre miestne samosprávy vydanej v marci spolnomocnencom vlády Slovenskej republiky pre rómskej komunity pod názvom Rómske a občianske riadky schvaľuje vytvorenie rómskych občianskych rádov v obci Nálepkové v počte 12 a jeden koordinátor na obdobie 24 mesiacov. Naplnenie na čo sa? Ja k tomuto uzneseniu nedával by som tam čísla. Nedajú čísla. Ja myslím, že vytvorenie, počet by som nedal. Schválne vytvorenie rómskej občianskych hľadiek, teda Nálepkové, v obci Nálepkovo, na obdobie 24 mesiacov. Tak tu veď vypustíme obci v počte a koordinátorov a na obdobie. Áno. My si schvalujeme, že ale všetko realizujeme televíziu. V obci Nálepkov naplnenie vytvorenia rómskych občianskych riadov je podmienené vypracovaním a následne schválením žiadosti obci k dotácii na vytvorenie členov rómskej občianskej hladky a na ich odmeňovanie po dobu 2 rokov. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetkým členovia. Ideme na ďalšie uznesenie. Uznesenie číslo 337/2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové ukladá predsedovi komisie na ochranu verejného poriadku v spolupráci s obecnou políciou Nálepkovej zabezpečiť predstihu vypracovanie žiadosti o dotáciu v zmysle zákona 526/2010 zbierky zákonov o poskytovaní dotácií vo veci zriadenia rómskych občianskych riadov. Bez termínu? Ste rozprávali? Dáme tam termín, netreba tam. Tam je po vyhlásení toho. Áno, po vyhlásení výzvy. Hej? Zriadenie rómskych občianskych riadov po vyhlásení výzvy. Áno. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetci 5 členovia. Prejdeme na ďalšie uznesenie, ktoré nechápem, ale treba mi ho vysvetliť, ja toto uznesenie neviem, o čom rozpráva. Navrhli ste to vy, pán Plenster, tak doplním to, čo máš. Toto 338. Ja viem, no ale to ukladá po Neviem. termíne. Neviem, čo bolo tým uznesením, teda... Môžeme prečítať aj, jak je. Prosím? Môžeme prečítať aj. Áno, prečítate, jak je a potom poprosím pána Plenstera, nech mi to vysvetlí, čo. Uznesenie číslo 338/2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové ukladá niekomu v zmysle predchádzajúceho uznesenia vypracovať aj duplicitný projekt vo veci zamestnateľnosti, respektíve zamestnanosti a umiestňovania na trhu práce v termíne. Čo týmto uznesením? Nechápem. Ja som ho tam dal, ale mu poviem pravdu, neviem, o čom je. Dobre, to už vidíme.
Musíme dávať hlasovať, lebo navrhovala komisia. To znamená, je tu návrh na škrtnutie tohto uznesenia. Kto je za, aby sa toto uznesenie škrtlo? Dobre, všetci 5 poslanci. Takže toto uznesenie bude škrtnuté. To znamená, uznesenie číslo 338 vyškrtávame. Dobre, tak poprosím komisia sociálna a bytová. Materiál všetci dostali predložené, čo sme prebrali, len teraz Navýšenie ďalšie navýšenie rozpočtu k ďalšiemu Áno. ale môžeme teraz na to ako sumu ide. V podstate, keď prídeme k uzneseniu číslo 340, tak tam by sme navršili ten rozpočet. Po tú sumu, hej? Takže prejdeme k uzneseniu, pokiaľ nemá nikto nič v tej komisii, tak prosím uznesenie číslo 3. Uznesenie číslo 338, 2014 OZ, obecné... Moment, to 338 sme škrtli, nie? No tak. A že sa posunie? Posunie sa zaradíme. To sa zniží, ne? Dobre. Dobre. Ale keď sme o tom hlasovali, tak nemá byť akože uvedené to? Čo to už nebude vôbec? Á, dobre, vypadne sa, dobre. Dobre, takže 338. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové berie na vedomie informáciu o činnosti Komisie sociálnej a bytovej zo zasadnutí dňou 5.12.2013, 17.1.2014 a 3.2.2014. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetci prítomní poslanci. Prejdeme k uzneseniu číslo 340 a to by som poprosil, 339. 339 a poprosím pána Plensnera tú sumu, ktorá... No keby sme tých 400 po tých 0,60, je to 240 eur. Dobre, to znamená, že pripočítame 240. Pardon. To je sociálna bytová. Hej. To znamená, že tu máme 0,9 290, keď dobré. Takže s tým, že v pláne sa doplní, To mi je v pláne. pán bol predložený, to znamená, že v pláne sa doplní nákup reflexných prvkov. Môžem sa k tomu prihlásiť? Áno, mi sa páči. Že ale chýba mi k tomu vyjadrenie ekonomického oddelenia. Z čoho to bolo vyriešené? Máme v rozpočte rezervový Že plán. ten prebytok ešte stále nie je Áno, ten oddelený. prebytok ešte stále je, to znamená, že tam nie je žiadne problémy. Dobre. Takže ešte raz prečítať to uznesenie, alebo respektíve prečítať to uznesenie. Mám tam aj zdôvodniť tomu uznesenie, že z čoho bude pôjsť navýšenie. Nie. Netrvá. Nie, lebo keď to dáme do plánu, keď to bude v pláne, tak asi Lebo my máme v pláne, ako peniaze sú, tam máme viac peniazy, no ale keď je navýšenie, tak musí byť aj potom rozpočtové opatrenie nejaké robené. Áno, potom musí byť jedno aj na dne, ešte sa niečo zvyšovalo, musí byť to Rozpočtové opatrenie potom zrobiť, že navýšilo sa bytovej sociálnej komisii z... Áno, musí byť. Dobre. Z čoho? A prakticky teraz čítame to rozpočtové opatrenia, ktoré sú priamo, nie sú tam, by sa nedalo. Poviem tak, keď sa to zahrnie do plánu, že oni to budú mať zahrnuté v pláne a ten plán bude navýšený o tú sumu, tak ja si myslím, že tam netreba ani rozpočtové, pretože my teraz schvaľujeme vlastne rozpočet komisie a financie tejto No, komisie. rozpočet máme schválený, určite finančné Ale majú v prostriedky. rozpočte na rok 2014 majú určite Na celý rok. peniazy. Čiže A to navýšenie musí získať, ale má dostali tie peniaze. Zmena Teraz bolo rozpočtu musí schválené. byť, ale teraz sa to nedá, lebo musí ekonomicky predložiť, aký je prebytok a Z toho prebytku. z toho prebytku, že to bude. Dobre. Tam je odsúdne. Môžem ešte uznesenie? Uznesenie číslo 339 2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nálepkové schvaľuje plán práce a rozpočet komisie sociálnej a bytovej na rok 2014 v sume 2190 eur. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem všetci prítomní poslanci. Tak, Komisia kultúry, mládeže a športu. Dostali ste materiály. Mám k tomu na poslednom zastupiteľstve schválené, že bude v rozpočte Komisie kultúry, mládeže a športu zahrnutý futbalový turnaj v sume 400 eur. Není tu nič, to znamená, že za toto nezahlasuje. Ani vôbec to komisii predseda tu není, neviem vôbec, či tento bod by sme mali. Prečo není zahrnuté, keď bolo v zastupiteľstve odsúhlasené, že s pripomienkami sa berie tento bod a
U nás 300 eur je navýšený, ale v tomto turnaj žiadny zaevidovaný, ani není v rozpočte pre Komisie. futbalový oddiel. Nie, pre futbalový oddiel nemôže byť. Oni dostávajú extra. To je v poriadku, ale hovorím, že keď bolo navýšené, že tam je 10 400, že si turnaj urobia. Oni prosí, ale není ani tam, ani tu. To znamená, že k tomuto bodí toľko. Že prečo to není tu zahrnuté. Bolo to zastupiteľstvo odsúhlasené. A komisia mala Komisia to nedala do toho. Už sme to odsúhlasili. A keby sme my doporučili ako poslanci plus k tej sume? Tak by sa musí vyjadriť. Tak, jak teraz bolo v tejto komisii, tak Tak takisto. komisie by mali Áno, museli sme museli To súhlasiť musím sami, prijať. priamo prijať. Tento bod by som vôbec nie. Ale v podstate ten turnaj, ak toho roku si robili viac, vlastne si ho organizovali viac menej sami, Nerobili žiadny turnaj minulý rok. No, ale niečo, čo sme dávali, čo tiež bolo vlastne v rámci hry, letné hry, čo bolo to družstvo, priateľstvo, neviem to čo. bolo cez našu komisiu. No, ale tiež tam boli tie peniaze našené, keď vlastne tu sme sa bavili o tej akcii. Ale my sme zvláštnym zdrojom našli finančné prostriedky a z toho sme to zorganizovali. Teraz ideme Marianovi dať, čo má svoj program, komisia si schválila a my ideme dať, čo nadiktovať a on tu nie je prítomný. Nie, dobre, v poriadku. V poriadku. V podstate toto sa môže schváliť a predseda komisie, doporučujem predsedovi komisie, aby doplnil plán o ten futbalový turnaj. To znamená, že keď bude tam plán a rozpočet, tak treba tam do uznesenia dať, aby to bolo doplnené v rozpočte. No, Jak prídeme k tomu uzneseniu? To je 341. Hej? Takže k tomu ideme ďalej, to znamená, že nikto nemá nič v tejto komisii ďalej. Pokiaľ nemá, poprosím návrh komisie. Uznesenie číslo 340 2014 OZ obecné zastupiteľstvo nálepkové berie na vedomie informácie o činnosti komisie kultúry, mládeže a športu z zasadnutia 21.2.2014. Kto je za toto uznesenie? Traja, dvaja, dobre. Kto je proti? Zdržal sa hlasovanie? Dvaja. Dobre. Tak, a prejdeme na 341. Obecné zastupiteľstvo nálepkové schválilo plán práce a rozpočet Komisie kultúry, mládeže a športu na rok 2014 s tým, že komisia rozšíri svoj plán o športovú akciu. Čo to je? Futbalový turnaj. To im môžeme dať. Nemôžeme im tieto veci dať. Si sami Dobre, svojom plán dobre. si ho schvalujú. Dobre, dáme. Nám ho dajú na schválenie, hej. A Dobre. my teraz- No ale my môžeme k tomu niečo vynať alebo doplniť, Môžeš, ne? ale Ako musia- na nás na My poslancov. schválujeme ich plán. Budem schváliť ten plán, alebo Komisia neschváliť? rozhoduje sama. To už predtým bolo Bolo schválené. schválené peniaze na to. Nehovorí, že bolo schválené. Zvolili sme, uznesenie bolo prijaté. Uznesenie je tak Až napísané. na 400 eur a na... Áno, Tak potom už je Potom schválené. Je to schválené. Tak potom je to schválené. Oni to nedali do svojho plánu. Len treba overiť, či skutočne minulé bolo prijaté uznesenie. Áno, to uznesenie bolo prijaté. Tak to je tak, len doplní toto. Ale toto, čo je to schválené, už viac aj to Len schválené. formálna vec bola tam doplní to. Tu teraz doplní. Doplním do toho, že je futbalový turnaj. Je neschválené. Pozor, že niekto povie. Nie, bolo schválené, však milo sme to Tie schválili. podmienky, čo som dal s Áno. podmienkami, čo bolo. Potom neviete, čo povedať, tam doplní 400 eur, či koľko si tam povedal. Áno, to je schválené. Takže poprosím návrhovú komisiu.
Uznesenie číslo 341 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nalepkové schvaľuje plán práce a rozpočet Komisie kultúry, mládeže a športu na rok 2014 sume 3570 eur. Obecné zastupiteľstvo odporúčuje predsedovi komisie doplniť svoj plán O schválení, sú o schválení. Tam treba uznesenie. To uznesenie by nám trebalo napísať, ktoré boli schválené uznesením. Číslo. Nevieme to rozprávať. To znamená, že doplníme tam to uznesenie do toho. Dobre? Čo bola fotbalový turnaj, áno? Tak poprosím ešte raz prečítať celé uznesenie. Uznesenie číslo 341 2014 OZ. Obecné zastupiteľstvo Nalepkové schvaľuje plán práce a rozpočet Komisie kultúry, mládeže a športu na rok 2014 sume 3570. Doplniť plán práce Komisie o akciu fotbalový turnaj podľa uznesenia číslo a sa doplní. Dobre. Kto je za toto uznesenie? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovať proti? No moment, teraz proti kto je? Zdržal sa hlasovania? Dobre. Takže uznesenie nebolo prijaté. Ideme ďalej. Prejdeme Komisia finančnej správy a obecného majetku. Nech sa páči, pani predsednička. Dala som dneska materiály so ospravedlnením, že vlastne kvôli technickým problémom, trošku opozdenie. Vlastne komisia zasedala 12.12.2013 a 28.2.2014, kde vlastne materiály máte a vlastne pri konkrétnych uzneseniach vás potom môžem informovať, ako to zasadovať. Môžem sa opýtať? Áno. Na tých 5000 eur stále finančný príspevok Pre církev? pre církev na rozpočte sme schváľovali nejakých 5000 eur pre dva církvy a teraz bude navýšenie o 1000 eur, alebo je to 2000 ešte na... Nie, 3000, čo vždy schválujeme 2500 pre jednu církev, 1500 pre druhú. Minulý rok išlo na základe žiadosti, že sme dali zase pre jednu církev, potom dala evangelická žiadosť tiež ako žiadosť o finančný príspevok. A teraz vlastne dala opätovne žiadosť Rímskokatolícka církev o príspevok 2000 na výmenu okien. Mimo to, tých, čo sme schválili? Mimo tých 3000, že zase na rok 2500 pre jednu církev, 1500 pre druhú. Nezdá sa to trošičku veľa pre církev, lebo ja si myslím, že už keď 3000 eur, minulý rok sme im dávali nejaké peniaze jednej aj druhej, do 1000 eur navýšené a teraz zase budeme mať navýšené o 3000 eur. Ja si myslím, že už je to trošičku veľa. Ako je na nás, my sme komisia tiež to prerokovali, proste. No, doporučujete. My to doporučujeme, ale je tam akože zastreté tým, že tam výmena okien, ale nepokryje tá suma úplne všetky okna. Takže vlastne pán farár si bude hľadať ešte iné možnosti, že by mohol vlastne realizovať výmenu všetkých okna. A keď je to mimo rozpočtu, z akých finančných prostriedkov doporučujete, jak finančná komisia schváli? Z čoho? Odkiaľ? Ale z jakého máme rozpočet? Z čoho? Nemáme toto, máme tam rezervu, máme tam v rozpočte. Ako rezervu? Máme... To je prebytkový rozpočet schválený. Máme, áno. Z toho už bolo. Áno, z toho. Ale hovorím, je to na vás. Je to na My vás. sme komisia zvážili, lebo hovorím, je to, ako ja aj minulý rok nastala vlastne taká reakcia, že sme schválili jednej cirkvi, požiadala druhá cirkev, za čo vlastne aj poslali zakovný list evanjelici, akože za príspevok, ktorý vlastne bude aj verejný v novinách poďakovanie. A toho roku, no koncom roka ešte bola ďalšia žiadosť na tento rok, účelovo viazaná na výmenu okien, Rímskokatolícka cirkev. A koľko sme dali minulý rok, alebo na cirkev? Mimo rozpočtu, alebo z rozpočtu? 1000, lebo žiadali sa 2000 a dali sme 1000. Mimo rozpočtu bolo 1000 eur jednej cirkvi a 1000 eur. Čiže sme dávali 3000, 2000. Áno. Nie, 3000. Len 2000. Každá dostala po 1000 a potom každá, áno, Po 1000. po 1000, žiadne. Vôbec sme znižovali, bolo 1500, 1000 sa znižovali. A keď
keď požiada evangelická cirkev, to Teraz isté o ďalšie 2000 budeme. A to sme riešili aj minule, áno, to sú vždy také... Lebo to isté nastalo, je Áno, áno, to sme predpokladali. My hovorím, možno, že nastane, nevieme, a